Mne sa to teda nepáči, ako si to povedal. Lebo to sa vôbec nemá robiť, Oliver, v interiéri, vieš? Chcem vás oboznámiť so scénkou, použijem vás v scénke. No. Počkajte, Oliver, počkajte. Nechajte ma dohovoriť. No. V scénke, kde všetci sa budú pozdať. Ale... Čo sa rozčil? To je čistý blázon toto. 1,5 hodinu, ja tu čakám, čo som ja sa... Čo som sa ja na teba v živote, Oliver, načakala, kdekade? Teraz prečo tu, keď je tu ten človek, toto robíš, no? Ty si už úplný idiot. Tak to nerobme, tak to nerobme. No, ja myslím, tak že... tu budeš správať prečo? Na čo ja budem tomu činkovať? Keby ste tu boli, tak furt to robí, rozumiete? Neexistuje to, raz nebola, aby prišla presne. Ale si ty normálny, to čo to teraz dramatizuješ? Povedz mi, čo akože, koľkokrát... Sú ty idiot. No tak Je to jedno, robte, môžeme to aj v pivnici robíme. Tak budeme to robiť vnútri? V pivnici to budeme. Dobre, tak vnútri. No ja s tým nesúhlasím zase. Však sa vyjadrite aj vy. No však povedzte, čo žujete tú žuvačku, však povedzte jednoznačne svoj názor. No. Ja neviem, no, môže byť vonku aj vnútri teda. Jakže vonku aj vnútri, no čo, neviete sa rozhodnúť? No, nežer teraz tie chrumky, keď sa tu vážne bavíme do prasa. Čo teraz pcháš do seba? Zase ty nemôžeš... Ja toto nebudem tu absolvovať, nenormálny človek. Vážim ale. Vnútri, však to kravina, to rozumiete, to musí... No ale tak samozrejme, že... Ďalšia blbosť, čo povedal. Ale a prečo by to bola? Ty si myslíš, že len to, čo ty povieš... Čo si sa ty zbláznil? Furt musí zmudrovať, vždy musí byť Maria, najmudrejšia. sa upokoj, však už tu máme hostia, prosím ťa pekne. Čo sa rozčuluješ, Oliver? Prečo ty musíš byť vždy najmudrejšia? Prečo to ja píšem? Človekom! Vy sa škrabte teraz v hlave, veď vy to máte rozhodnúť, kde sa škrabať v hlave. A kde sa mám škrábať? Kde sa mám škrábať? Že chodíte sa tu, vypadáte pred tým človekom, tu príde človek robiť kompár, vy sa tu harkáte ako takí psi. Ja o tom robiť nebudem, ja som tu posledný krát. Stačí. Ani von nebudem, ani nikde nepôjdem. Stačí. Slyšte ho. Čo si s tým dorobil toto? Na čo to oni vyrábajú toto, prosím ťa? No, Výborné. Ešte buď, tak to je úroveň. ale vy ste režisér, tak vy si povedzte, že tamto bude... A ja som vedel, tu takto skončí. To snad nie. Lebo rozumiete... Všetko má určité hranice. Ja... Nie, to sa treba Vy sa o dohodnúť. to nestaráte, že... Vy to práve nepočujete, vy to Paranoiko, ja robiť nebudem. Kedy vám to vyhovuje? No tak ja... Tak po obede mi to... Áno, po obede točíme. Okolkej presne, keby si... Nemôžem povedať. No tak ale... Vám mi povedali, že zajtra do poludnia? Nie. Oliver, to nie je teraz podstatné, Že nie je podstatné, toto je furt. Tak keď už sa to teda nejak doplietlo, tak za niečo... Čo sa? Nie, on nie je normálny. Tak budem, áno, tak budem okolo. Však sa ovládajú už. Stačilo. Trošku profesionality. Tak to musí treba zmeniť. Môžete dať obed, aby sme upokojili nejakú situáciu. Viete čo? Maximálne môžem od rána teda, povedzme do tej 12. Do 12. Vy ste tu na to, aby ste špinavé prádlo vyťahovali. Hej, do nekonečne sa nedá, že... Oliver, pre pána Jána, každý považuje túto reláciu za Ty by si sa mal serióznu. ísť liečiť, môj zlatý, vieš? Ty by si toto vôbec už nemal robiť. Toto je umený trik. Prosím vás, pomôžte. Oliver! Poďte, pomôžte mi s ním. Pomôžte mi s ním. Poďte rýchle, ale on má amok. Chyťte ho. Nebojte sa, chyťte ho. Poďte z druhej strany, ja zavolám lekára. Poďte z druhej strany, ja zavolám lekára. Ďalej do srdca. Prosím ho. Poďte sem, ja zavolám lekára. Tlačte ho sem. Sem ho tlačte. Oliver, kľúč. Upokojte ho, ja sa ho bojím, lebo toto už mi raz urobil. Upokojte ho. Dokedy môžete? Do 12. môžem mať. Môžete do nás? Do 12. od rána. No dobre, tak do 12. Upokojte ho, lebo
Tak fakt môžete do 12. Do 12. no. Ruku na to. No, ja takto vám poviem, že o 7:30 mi ide syn do školy. Kým by som prišiel sem od tej 7:30, do tej 12. by som mohol. A vy môžete do 12. Ale človek čo má robiť, no? Neroba si nejak zarábať, keď robí skrytú kameru.